do jaké míry se dá skloubit mentoring s tantra masážemi, se striptýzem a co navíc, gentleman na pronájem. Je to tak, říkám to správně. Ahoj, ahoj. To je všechno náš dnešní host. Ahoj, Michale. Jasně, čauko. My tě tady vítáme. Ahoj. Přijel k nám až ze Slovenska, takže vážil dalekou cestu a my jsme rádi, že k nám přijel dneska, protože věříme, že to bude nejenom spicy, ale bude to určitě hodně zajímavý rozhovor. Michale, já jsem tady řekla úplně všechno, co o tobě vím, co děláš. Ale zajímalo by mě to poslední, protože to není úplně něco, s čím se setkáváme běžně. Co znamená gentleman na pronájem? Áno, je to v podstate služba, ktorá je sprievodcovská, že ty si ma môžeš objednať, prenajať ako gentlemana, ako chlapa, teda, ktorý má nejaké schopnosti, ktorý možno bežne chlapom unikajú, ktoré teda tie schopnosti, hej. Čiže ja sa snažím tým, že tú prácu tak ponímam tak akože profesionálne, lebo vieš, akože ja týmto chlapov nechcem nejak akože, hej, nejak sa povyšovať alebo niečo, ale tým, že ja som si vybral takú prácu, ako som si vybral, čiže zaoberám sa tým striptizom už hodne dlhú dobu a toto, takže mne Jak dlouho to je striptizem? 10 rokov. 10 rokov, to už hezký. Máš pořád stejnou sestavu? Nie, tak snažím sa to obmeniť. Začínal u Backstreet Boys. Ale chcel som si... Třeba, ne? Chcel som tým povedať, že teda nezaoberám sa bežnými problémami a starosťami ako bežní chlapi, ktorí teda nemajú čas moc ísť do hĺbky v týchto veciach a tak, čiže aj tá tantra v poslednom čase. A teda poňal som to nejak tak, že mohla by to byť nápomocná služba pre tie dámy, ktoré akurát práve to chlapa niektorého s takýmito schopnosťami po ruke nemajú. To znamená, že většinou se na tebe obrací ženy, které nemají partnera, nebo také ty, co mají partnera, ale něco jim chybí? Tak. Obojí. Áno, aj obojí, jo. Takže... Co se dá pod tím vším představit? To znamená, že umíš zatlouct hřebíky, umíš sestavit postel, umíš provázet ženu tancem, pokud neumí, až po masáž třeba? Až po masáž napríklad, ale tým teda, že som riešil aj ten striptease a teda všetko okolo toho, tak ja som si napríklad všimol, že veľa chlapom chýba taká tá ženská esencia, ktorá teda podľa môjho názoru má byť vyvážená s mužskou, hej, lebo my tu máme v sebe aj jedno aj druhé, však to vieme určite všetci dobre, ktorí sa zaoberáme osobnostným rozvojom. A teda buď chlapom chýba jedno alebo druhé. Hej? A ja tým, že som sa to snažil povyrovnávať, tak hlavne aj toto nejakým spôsobom ponúkam, že vlastne, aby to bolo dostupnejšie, že je to veľmi ťažké nejakým spôsobom iba takto si niekde nájsť proste takého niekoho, kto to má. A ja tým, že to riešim už teda tých 10 rokov v sebe, tak som to v sebe našiel, že akože mám to, čiže to aj ponúkam. A ten talent si v sobě teda objevil jak? Co si dělal třeba předtím? Co tě k tomu vedlo, že si začal se seberozvojem a nastavování té ženské a mužské role v sobě? Dobrá otázka, rozchod, ďakujem. Určite, nebo rozchod, to většinou, ne? Ale áno. Nějaký... Tieto udalosti... Ne, vůbec, mě to vůbec nenapadlo. Ale je to aj to, akože je tu, začnem týmto, čo akože cítim z tvojej otázky, ale potom môžem pokračovať aj na tú tvoju, lebo sú tu dve rozdielne. Takže začal som tým, že som nejak vnútorne cítil, že teda to, čo sa mi tu ponúka, všeobecne nejaký ten Matrix, že není úplne až tak niečo, čo by som v tom chcel ostávať, akože ďakujem samozrejme za skúsenosť a za tieto veci, že som mohol ísť aj každý víkend na tú party a s tými mojimi homeboys sa akože ísť si ustreliť a ulietavať si, ale časom som zistil teda, že to nie je niečo, kde by som chcel zostávať, lebo tam som ako keby stagnoval v tomto. A mal som, čiže odpoveď na otázku je silný pocit rásť. Silný pocit. A čo si sa ty teda tak podotkla? Áno, to už bolo ďalšie vývojové štádium. Čiže keď som v podstate cez tú idealizáciu, čo máme takú akože my tendenciu tu na tomto svete radi si skúsiť tiež, že idealizovať si ľudí, tak áno, sa mi stalo to, že vlastne sa mi zrútil domček z karát
a teda bol tam ten rozchod, čo za mňa akože ja som brával akože normálne predtým, ale keď už tam je dieťa napríklad, keď už v mojom prípade už som tatko 4-ročnej dcerky, tak tam to bolo už trošku také, že už ma to chytilo a akože aj srdiečko som mal tak trošku zlomené. Čiže tam nastal taký ešte väčšie uvedomenie, ako by som to mohol nazvať, že taký toho prerodu. A co třeba na to říká tvoje ex-partnerka? Jaký má pocit z toho, že třeba jdeš nějakým příkladem té dceři a teď třeba někdo by mohl říct, jako je to jenom striptease, není to práce tak jakoby validovaná, ceněná. Setkal jsi se s tím, že třeba někdo to nedokázal? Ja sám za seba mám takú schopnosť od malička, že mne je to v podstate jedno, čo si tí ľudia o mne rozprávajú, lebo sám viem, že najdôležitejšie je, čo si myslíme o sebe my. A teda, ak niekto takéto niečo si myslí a... Setkáváš se s tím třeba, nebo v dnešní době už třeba vůbec? Čo, ani nie. Ani nie, tým, že ja si fakt idem svoje a v podstate moc sa ani s ľuďmi, ktorí by možno takéto nejaké námietky na moju osobu vedeli. A ja si myslím, že je to pre nich aj ťažké prísť a do očí niekomu niečo také povedať, hej, že ale to, lebo to je tak niečo, že taká konfrontácia. Čiže za mňa, ja som sa s tým nestretol a ak to niekto robí, tak akože nemám proti tomu nič, akože to je jeho nejaká úroveň toho vnímania, vedomia a teda je to v podstate, že jedno. Já musím říct, že teda moje sestřenka je nádherná holka a tancovala jednu dobu ve strip klubu a moje máma třeba to hodně řešila, jako něco, jako že to není adekvátní, ale teta byla tak hodně cool, že ona šla a podívala se tam na ní v tom publiku a šla jí tleskat. A to jsem si říkala, moje husí kůži, jak je to nádherný, že podpoří cokoliv, když to dělá to její dítě s láskou. Ja som to takto nejak akože vytušil, že by to mohli mať aj ľudia z môjho okolia, čiže napríklad ja svoju maminku som pozval na vystúpenie, že poď sa pozrieť, že toto aj s inými vecami som to spravil. Tak ja až zo všetkého, čo mala ona strašiaka, tak som ju poď sem a poď to spoznať. Pozri sa, že čo to robí, že čo to nerobí a až potom to nejakým spôsobom... Jak reagují lidi kolem, že jo? To si myslím, že je super. Jasně. Tam si to člověk možná uvědomí. Ale ty si říkal, že dceři jsou 4 roky. To znamená, že ten rozchod asi nebude úplně stará záležitost. To může být tedy pár let zpátky, je to tak? Tak, 2 roky. 2 roky, ale striptease děláš 10 let. Jak byl to ten problém třeba, který tvé partnerce jako měla s tím problém? Protože vy jste spolu teda očividně byli dost dlouhou dobu při tom, co děláš. Jak to bere ta partnerka? Jak k tomu přistupovala? Protože mně se stává velmi často, a teď to vezmu z opačné pozice. Chlap si najde ženskou, ta ženská prostě dělá, já nevím, ať už striptease nebo tyhle ty věci, prostě tancuje, OnlyFans okay. A ho to samozřejmě imponuje, ale s postupem času mu to začne vadit. Ano. Byl to stejný případ, jak třeba probíhalo, že jo? Jasne, takže si myslím, no. Ja si myslím, že vzájomne sa priťahujeme z nejakého dôvodu, že máme si čo odozdať nejakým spôsobom sa vyzrkadliť a teda aj tú moju bývalú partnerku to tak pravdepodobne ku mne ťahalo, lebo ja som mal vtedy mindset, že akože nebudem riešiť teraz, že ideme riešiť biznisy a také veci a ona prišla a ako jedna z mála, alebo teda jedna fakt, že no z mála preukázala odvahu ísť so stripterom niečo riešiť. A že takže akože som si povedal, že akože to odvážna, že tak poď. A najskôr som bol taký frajer, že ale ja toto, dali sme si tie pravidlá, že ja tu mám tú prácu, idem to rozvíjať jedno s druhým. No a akceptovala to najskôr zo začiatku a potom samozrejme to začalo ísť potom trošku tak akože do toho ústrania, ale aj z mojej strany ja už som nejak tak dostal chuť mať taký bežný smrteľnický život, vieš, a mať tú rodinu a tieto veci, tak ja som v podstate ten striptease aj zavesil na klinec, jak sa vraví. Mm-hmm. A keď sa dcerka narodila, som s tým akože skončil, že idem mať nejakú normálnu prácu a toto. Ale časom teda, tak po 2 rokoch zhruba,
to všetko ma vracalo späť. Ako, vieš, že my tu máme, ja to beriem tak, že my tu máme nejaké poslanie. A to poslanie, keď nenaplňame, tak sprievodným javom je to, že nejak cítime, že nie sme tam, kde sme mali byť a že sa nám ukazujú tie signály, že kam by sme mali znova. A znova ma to všetko vrácalo späť do toho striptizu. A teda som sa s ňou dohodol, že idem to robiť znova, ale už to nebolo kompatibilné, jak na začiatku. Lebo na začiatku presne imponovalo, že toto, že akože že som tak trošku aj známy, alebo čo, lebo vtedy som aj s takou jednou skupinou vystupoval, ktorá bola mediálne, akože medializovaná na tieto veci, stripterskou, a to ju akože tak akože podľa mňa je to tak nejak. Hej, ale potom prišla na to, že nechce to, však to není nič, čo by... Hej. Ale dejme tomu, že ten striptease je pořád nějaká show, je to vystoupení, pořád jakoby nemusíš být až v takovém kontaktu s těmi ženami, kdežto potom ta tantrická masáž, to už je zase jiný level. Už si dělal ty tantrické masáže i v době, když jsi byl s tou partnerkou, protože to si umím představit, že by jí vadilo daleko líp, když se dotýkáš jiný ženy. Jasne, ne, tantra prišla zhruba pred rokom, čiže to už sme po roku, zhruba rok neboli spolu, a ako také. A to mi ináč chýbalo do toho striptizu a do toho všetkého, lebo stále, a to už som vlastne pracoval aj s tou myšlienkou toho gentlemana na prenajom, ale teda sprievodcu. Ja som to teda nazval to gentleman na prenajom, som sa tak trošku nechal inšpirovať, že to na Slovensku máme ten seriál, že máme na prenajom, alebo tak, neviem, či si to postreli, alebo niečo teda na prenajom, teraz hoci čo. Takže hovorím, že z biznisového hľadiska idem sa chytiť toho slovíčka, ale viac mi už teraz, jak to som to rozvíjal, rezonuje ten sprievod, taký osobný sprievodca. Ale späť k tej otázke, ja som sa trošku, že či je to vadilo. Ne, já jsem se jenom ptala, jestli jsi tu tantru dělal vlastně během toho vztahu. Nie, tantra prišla potom, to ako taký doplnok už potom, že akože znova pocitovo som na tom išiel, že ešte niečo, že mám v sebe takú túžbu a odovzdávať, vieš, že cítim nejakú potrebu s tou energiou pracovať, a tým, že som akože pochopil, že tú sexualitu mám silnejšiu, jak bežne ľudia možno, ale ja si myslím, že všetci tú sexualitu nejak tak máme. Co to znamená silnější sexualita než běžné populace? Tak, že nemám problém ako keby s tým, respektíve mám väčšiu odvahu možno s tou energiou pracovať bez ostychu. Tak to by som to definoval. Vlastne i s ľuďmi, ktoré neznáš. Aj s ľuďmi, ktoré nepoznám. A bez toho, aby som ich nejakým spôsobom dopredu hodnotil, alebo škatulkoval, alebo niečo. Hej, čiže na tom striptize som sa to dozvedel o sebe, že však ja to dokážem spraviť takisto s hociakou ženou, aj s takou, ktorá bežne by ma na ulici možno neoslovila nejak extra svojim vzhľadom, ale keď už teda je to pre nejakú konkrétnu ženu, čo si ma akože objednajú, tak nemám vôbec tým problém, aj keď to nie je niekto na prvý pohľad mne príťažlivý. Čiže ja sa vlastne navnímam na tú energiu. Neriešim vzhľad. Mají ostych ty ženy, když tebe chodí? Tak keď už príde, tak už je to žena na úrovni, kedy nejakým spôsobom sa jej to podarilo prekonať, ten ostych. Takže nemáš tam tyhle ty bariéry u těch žen, že by prostě přišla nějaká a měl si z ní pocit, jako že je seveřená, že vlastně jako neví, co má od toho čekat a vlastně ani neví, jestli chce, aby se jí někdo dotýkal. Nemýváš tyhle ty, jako jo? Tak keď už príde, tak už niečo urobila sama, hej, že už tam není to až také. A pri komunikácii, kým ešte neprídu, tak to cítim, ale tým, že ja vlastne ponúkam práve ten bezpečný priestor na to, aby teda tá žena sa mohla nejakým spôsobom sama navnímať, nacítiť to, čo ja ponúkam, tak to si myslím, že už na diaľku dokáže byť v podstate liečivé, že môžeš, nemusíš, a
existuje niekto, ja sa aspoň teda sám tak vnímam, že ako nejaký vzor, že existuje niekto taký, to netlačí na pilu. A kto to nepotrebuje siliť a teda už toto môže pomôcť. Si myslím, že by to tak mohlo fungovať, lebo za mňa, teda keď so mnou niekto takto komunikuje, tak sa mi to veľmi páči. Takže sa to snažím tak aj ja robiť. Čiže... O tom jsme se tady bavili právě, že ten nátlak, že ze začátku, když ten muž je příjemný, ale jak začne tlačit, tak ty ženy se začnou stahovat. Presne toto je, takže jestli ty čo to tí dopředu... chlapi nechápu a presne ako takto. Ja ešte rád by som to nejak takto, že nesnažím sa stavať na nejaký piedestal sám seba, aby to niekto nepochopil, že sa nad niekým povyšujem, ale ja iba konštatujem fakty, že ja to vidím na tých chlapov, kde robia chyby. A nechcem opakovať tie isté chyby. Ja hlavne sám k sebe som prísny a ako náhle ja častokrát stávam do role pozorovateľa samého seba a častokrát, keď vidím, že na niečo tlačím alebo tak sám seba akože dávam nějak tak se snažím... Ty říkáš, že nerad děláš chyby, nebo jak co v tvém vztahu? Jak to bylo? No, chyby to by som iba... Nebo vidíš ty chyby vlastně těch mužů, co dělají. Jak ty sám by si řekl, že jsi fungoval v tom vztahu, než jste se rozešli? Vnímáš dneska zpětně, že jsi dělal nějaké chyby, jasne, že bys to dělal jako jinak? Kopec chyb. A ty tě... Jaká třeba? Čiže by som iba opravil rád to, že rád robím chyby. Práve, že ja rád robím chyby, ale nerad ich opakujem. Nerad ich opakuješ, áno. Takže sa z nich poučíš, až jdeš dál. Jasne, lebo to je vlastne ten štýl, ale však to chápeme všetci. Len ne všetci chápeme to v tú chvíľu, keď sa to deje. To je to, tá ducha prítomnosť za mňa a tá ako keby tá profesionalita v tom žiti, že to vieme si, že sa spätne ako keby zreflektovať alebo uvedomiť si, že to bola chybička, dobre, keď tak sa aj ospravedlniť, áno. Nemám s tým problém a v tom vzťahu áno, spravil som kopec chýb, ale vôbec za žiadnu z nich sa napríklad necítim byť vinný, ja neuznávam vinu. Ja napríklad neuznávam vinu, lebo ja sa snažím vždy robiť všetko najlepšie, ako viem. Hej. A tým pádom, prečo by som ja mal sa za niečo ako keby cítiť zle, keď ja som robil vlastne najlepšie, ako som vedel. Hej? A keď som niekomu ublížil alebo nejak poškodil niečo, tak áno, cítim sa byť zodpovedný a to je veľký rozdiel, lebo vina je veľmi low vibe, hej, že tam ja nemám chuť zostávať ani sekundu. Akože navnímal som si, čo to znamená. Viem, jak sa cíti človek, ktorý sa cíti byť vinný, ale je to strašidelná záťaž. Tam nechceme byť, tam nechceme byť, ne. Takže akože ja sa chcem cítiť zodpovedný za všetko, čo som vykonal, lebo to je niečo, čo nás akože dáva hore. Ale vinu nie, to ja nerozumiem. Nepřemýšlel si třeba i nad tím, když tě tak poslouchám, tak si říkám, to by se hodilo, aby vědělo více mužů, třeba provázet i muže a učit je ty kroky k tomu, jak být lepší pro svou partnerku? Ďakujem, veľmi dobrá otázka znova. Áno, je to v pláne. Je toto v pláne, sprevádzanie aj mužov. Ja som akože rád pracujem so ženami, pretože ste mi veľkou inšpiráciou práve v tom jemnocite. Hej, ja som sa práve že z takého toho búrana, takého toho, aby som to nazval toxicky maskulínneho chlapa, hej, potreboval dojemniť, dorovnať s tou ženskou esenciou. Alebo ja som spozoroval, že sú tu dva štýly, že bude tá toxická maskulinita, alebo je tu potom tá prílišná precitlivosť. A ani jedno, ani druhé nie je správne. Hej? Čiže za mňa je tam nejaká tá vyrovnanosť. U muža ja to akože vnímam tak, že nejakých 80% ten testosterón, to takéto chlapské, takéto a 20% nejakej tej ženskej esencie, ktorá teda nás chráni voči nejakým tým prílišným toxickým maskulínnym chovaniam sa, ako napríklad to tlačenie na pilu, to majetnícke, akože že muži sú častokrát majetnícky, že chcú vlastniť a toto je vlastne niečo, čo som pochopil, že absolútne, že vôbec. Opakují se ty stejné tematiky u těch žen, co ti chodí, když si třeba s nima povídáš? Jakože jim chybí v podstatě to stejné u těch mužů? A nebo ty muže nemají vlastne? Vieš čo, je to, áno, obdobné. Je to veľmi podobné.
že bude to alebo to, že buď chlap je precitlivý a chyba žene to, že niekedy vie kormidlo prevzať do vlastných rúk a ani sa nepýta, lebo chápe, že je to správne, ale ja to rád riešim tak, že keď už som taký, že chlap, že nepýtam sa a proste robím, vždy nechávam zadné dvierka tej žene, nech sa cíti bezpečne, že kedykoľvek môže povedať, že OK, že ale toto už, že nech necíti, že teraz som ovládaná, nemôžem s tým spraviť nič. Nie, že ja teraz ja mám radšej túto teóriu, že teraz som vedená, že a kedykoľvek mám možnosť povedať, že stop, že alebo toto už sa mi nepáči, že a ja nebudem jak malý chlapec sa uražať, že ja som tu chlap, ne, že ja ťa vedem, nehaj sa, alebo čo. Nie, jasné, povedz mi, čo by som teda podľa teba ešte mohol, lebo viem, že toto ma posúva veľmi. Dúfam, že to neodkloňujem moc od tých otázok. I kdyby je to takovej přátelský chat, je to naprosto super. Okay, to jsou věci podle mě, které zajímá spousta žen, protože já si myslím, že existuje mnoho žen, které by si rádi dopřáli tu tantrickou masáž, ale prostě nemají v uvozovkách ty koule na to tam mít, jo, protože prostě neví, co je čeká, mají pocit nějakého studu, nějakého, že jim to přijde už jako moc, aby se jí dotýkal nějaký muž, kterého vlastně ona nezná, jo, čili pojďme se jako trošičku to poodkrýt, jo, aby, jo. Som za, lebo toto je práve niečo, čo môže pomôcť ako ženám, tak aj mužom, lebo ja by som ešte rád pracoval aj s túto, čo Danka tu nejak podotkla, že rád idem tým príkladom aj mužom, že nie som tu teraz, že iba pre ženy, ale kľudne aj muži sa môžu hocikedy čo spýtať, budem rád, ale primárne pracujem so ženami. So ženami ma to zatiaľ tak ako keby k ženám ma to ťaha tak najviac. Áno, rezonuje to so mnou z hľadiska toho, že ja sám sa ešte učím a rastiem. Ale som už otvorený aj otázke a teda myšlienke, že pracovať aj s chlapmi. A zatiaľ teda, kým teda pracujem s tými ženami, tak k tej tantre by som ešte povedal, že áno, je to nástroj, ktorý vie práve toto urobiť, že ten stúd dať preč alebo nejakým spôsobom prekonať tú bariéru. A teda ja na svojej stránke mám o tom taký popis, kde vlastne sú rôzne úrovne, že ty vieš prísť a keď si niekto pomyslí, že tantra, tak jasné, erotická masáž s happy endom, hej, ale to tak môže byť, ale aj nemusí, že sú tam vlastne rôzne úrovne, kedy vlastne tam sa robí aj taký ten rituál, vieš, tie očistné veci, Palo Santos zapali drievku, tá hudbička a toto a tie dotyky sa snažím teda tým babám prevázať také veľmi vedomé. Čiže ak by mala nejaká žena záujem to vyskúšať, má príležitosť, alebo teda má možnosť si vybrať z rôznych úrovní. Čiže na tej prvej úrovni napríklad sa masíruje iba to, čo u bežného masera, čiže iba chrbatík, hej, dajme tomu. Zadok. Alebo takže tam není rozdíl vlastně mezi normální masáží a prvním stupněm tantrické masáže? Tam přidehrá energie. Tá energia, áno, ja to už celé adresujem už v tom zmysle, že ja tým, že som pochopil, že tá moja energia je taká akože fakt, že toho sexuálneho rázu, ale nie takého toho chtíčového, že ja tú babu teraz chcem, neviem čo, tam nie. Hej? Ja to v sebe mám a ja to viem ako keby ukázať, že čo to je. Áno, ponúknem to, jasne. Ano. A to, že sa aj dotknem takýmto štýlom, lebo masér bežne si to pravdepodobne aj zakazuje, hej, že však není tantrický, je obyčajný, ale tiež pracuje s energiou, hej, že akože, že tiež sa mu môže nejakým spôsobom ten klient či už aj páčiť, alebo nepáčiť, ak akože hovorím ja, tie ženy nejakým spôsobom, ale konštatovať fakt môžem, že niekto tie vlastne sympatickejší a príťažlivejší a niekto nie na prvý pohľad. Ale ja už keď začnem pracovať s tým rituálom, že sa zapália sa tie sviečky, pustí sa hudba, očistíme sa s tým drevkom Palo Santo a už sa snažím navnímavať tú ženu pomocou teda tých dotykov vedomých, tak ja už tam neriešim, že či teda sa ten človek mi páči alebo nepáči a pracujem už iba s energiou.
A vtedy to ako by je také ako, že toto je rozdiel medzi bežnou masážou a nie, že tam sa nerobia tieto rituály. Ale já jsem teda i zahlídla. Nech se páči. Já jsem zahlídla, že tam je možnost dotyku, že ta žena může se dotýkat vlastně i tebe. Ano, je to. A teď taky si pod tím dovedeme představit, že některá žena je stydlivější, tak třeba se dotkne jako břicha. A co kdyby se dotkla někde, kde ty třeba s tím nejseš v pořádku, chápu, že by si tam nastavil svoje hranice. Stalo se někdy, že by šla třeba za nějakou hranici a to by to třeba nebylo nepříjemné? Nie, tým ja, že som v podstate stripter už 10 rokov, že to robím. Že dotýkajú všude. Všude. Úplne všude. A ja mám možno tento dar, že akože takto som to chcel možno, že aj ešte znova tá odlišnosť od bežných mužov, že tým, že bežný chlap sa nenechá obchytkávať každý víkend, ja neviem, od pár žien a tak. Čiže mu to nemuselo by mu to byť až tak príjemné možno, alebo čo. A tá energia, ten vibe, ktorý teda ten chlap pri tom, jak sa ho tá žena dotkne, ten spätný ráz, ten záleží. Hej? Čiže ja tej žene ponúkam bezpečný priestor na to, aby teda keď možno, že sa ešte takého chlapa ani v živote nedotkla, alebo čo, ktorý teda sa o seba stará a hej, nerieši bežné starosti, není s vyloženými nohami na gauči s pívkom, hej, s púbkom, ako ja nechcem nikoho, však nie, to je každého osobná vec, ale ja to nemusím a teda starám sa o seba a toto. Takže chápem, že pre ženu to môže byť také trošku výnimočné, hej, dotknúť sa takého chlapa. A ja tým, že ponúkam vlastne ten bezpečný priestor dotknúť sa bez toho, ako, že mne je jedno, ako vyzerá, a ja jej nedávam spätný raz, že no, tak pochytkaj sa ma už, aby som to mal za sebou, alebo čo? Nie. Plácem přes tú ruku úplne, ne? Nie, ja to mám rád a hovorím, že môže vyzerať fakt ako chce, ja vnímam tú energiu a tá energia, keď si ma ide, že akože, že wow, že tak je veľmi príjemná. Je to veľmi príjemné, fakt. Sval som ešte necítila. Je to veľmi príjemné a to, že ja sa cítim príjemne... Co im tam dávaš do pití v tom rituálu? Přiznej se, než sa takhle ti začnú obchytkávať. Dávame taký špeciálny čajík uvoľňujúci, čiže... No, už je to tady. Budeme mu říkať guru ale asi. Ale je to, vieš čo, není to nič akože nelegálne. Je to zmes čajová na uvoľnenie, ako keby teda nervovej sústavy, čo je vlastne veľmi žiaduce. Co tam mícháš? Je tam modrý lotos? Vieš, čo tam je? Vieš, čo... Ja znám. Ten je výborný. Já tady doporučím. Akože ďakujem za tip. To počkej, to je výborná věc. To potom se potom můžeme pobavit. Ne, to je na rozšířené vědomí právě. Výborné. A můžeš ho mít i ve dne, takže najednou vidíš věci, co bys i neviděla. Vidíš to. Toto je veľmi chcené. Hej. Čiže ja iba by som tomu dodal, čo som akože teda chcel dohovoriť, že tá energia, teda keď mne to je príjemné, bez ohľadu na to teda, že ako tá žena vyzerá alebo čo, tak spätný raz tej žene môže byť tiež liečivý, lebo ona vidí, že wow, že mne je príjemne s takýmto teda tomu mužovi je príjemne so mnou a niektoré ženy môžu mať nejaký aj komplexíček, že by si toto nevedeli ani možno predstaviť, že by to mohlo byť možné. Tým pádom už toto je taký liečivý element za mňa. Může být. No dobře, a když teda ta žena přijde nějakou hranici a třeba by chtěla, aby došlo k něčemu víc, než jenom k té masáži, jako myslím jako k sexu. Okay. Prostě, tak jako jsme uzavřený tady. Tak no jako... to říkáš vždycky a pak, no tak něco dáme na YouTube, tak uvidíme. Uvidíme, kam to dáme. Ne, no tak ano, musíme se bavit na rovinu. Jdeme si nejdřív šahnout, nebo až proto potom, tady nebo... dneska jsme dokončili otázku, takže když ta otázka byla dokončená, když ta žena prostě chce víc, než jenom tu masáž. Takto, ono... No takže kolikrát se to stalo? OK. Nie. Práve, že tuto ja si veľmi ako keby zakladám na tej profesionalite, pretože za mňa sex je posvetný. Hej, akože možno to odo mňa znie, takže stripter, neviem čo tantra, to, čo to vypráš, akože mne to je jedno, čo si kto bude mysleť, hej. Ale za mňa je to posvetný akt, ktorý teda robiť iba preto, že teda vidíme, že obidvaja si vibujeme vzájomne, ale ja nepoznám toho človeka, ktorý prišiel, že aké má tráble, aké má traumy. A my v podstate vieme tým sexom prísť na spojenie
nejaké intergalaktické, ja si to aspoň tak predstavujem, ale som to aj niekde čítal, že to je možné, tak ja si dávam na to veľký pozor, že aj keď mi niekto že vibuje, že je príjemný, tak dávam si pozor na to aj z tohto hľadiska, že poprvé to neponúkam a myslím si, že by to nebolo až také profesionálne a je fajn vedieť sa ovládať ako chlap, hej, lebo toto tu práve že aj ponúkam, že tá žena sa nemusí báť, že ja teraz tu budem mať nejakú, akože vzruším sa, to nepoviem. No ja také. Máš erekci a ako je si celou dobu. Je to tam. Ako kedy? Ako kdo ti kdo vibuje. Někdy je celou dobu. Okay, už prosím tě, musím končit. Okay. To nejde. Promiň, jsme se trošku... Pohodej. Volnili asi. Ale to je dobré, lebo toto je vlastne to, že cítite sa bezpečne, viete to ako keby, že kľudne navnímať, nacítiť. Ale já si myslím, na co ty narážíš je, a já s tím souzním, protože my se chvilku sledujeme na Instagramu a víme, co tam kdo zhruba sdílí a taky jsme se navnímali, dejme tomu, tou energií a říká se, nebo já s tím souzním, že když se s někým už propojíš v tom sexuálním aktu, už propojuješ svoje energie s těma partnerama toho partnera a jejich partnerama. Áno, my nevieme, kto kde, jak sa chová, či je promiskuitný, není promiskuitný a to není sranda, lebo akože ja za mňa osobne mám veľa skúseností z mládí a keď si to teraz tak akože porovnám, že čo s čím súviselo, tak určite veľa tých energií pokope vie tomu človeku priniesť iba nejaký guláš zbytočne. Na čo? Však my keď chceme mať ten život uprataný, tak práve tomuto by sme sa mali vyhýbať, že Teď mi napadá další otázka, teda konkrétní, protože my jsme tady řešili můj poslední toxický manipulátorský vztah, kde ten muž mi byl velmi často nevěrnej. A já od té doby vlastně jsem takzvaně zablokovaná, to jsem ti taky zmiňovala ve zprávě, a vlastně nedokážu si třeba představit, jaký to bude, až třeba potkám muže, se kterým bych třeba chtěla. A teď moje otázka je, dá se tou tantrou vyčistit i toto trauma, potažmo dejme tomu teda stopa těch partnerů toho partnera a ty ženy, s kterými mě podvádí, dá se to vyčistit z mojí aury, dejme tomu, když budeme hodně EZO? Z takto EZO ti to neviem povedať, ale z môjho nejakého navnímania ti viem povedať o tom to, že čo si aspoň o tom nejak tak ja predstavujem, že by sa to dalo, že raz keď už niečo zažijeme a máme to, tak sa to nedá sa to vymazať, nedá sa to nejak, ale dá sa to opustiť. Čiže dá sa tým lifestylom a tým, že vieme cez skúsenosť prísť na veľmi dôveryhodný výsledok, čiže napríklad ty vieš prísť na takú masáž, ty vieš zažiť chlapa, ktorý má taký vibe, o ktorom si ty ako keby ani nepomyslíš, ale nacítiš ho, že áno, to je príjemné, toto by mi rezonovalo aj v tom budúcnu, tak ty vieš opustiť všetky tie traumy a nejakým spôsobom sa dostať do vyšších vibrácií. Neviem, ako to presne funguje, preto hovorím nejakým spôsobom. Ale myslím si o tom to, že my sa vieme ako keby previbrovať do tých vyšších vibrácií a tam je možné takého partnera stretnúť. Lebo kým sme v tom nejakom takom tom, že v ubolenom srdečku a nestretli sme ešte nikoho takého, to by nám ako keby ide tu o ten mozog, hej. On musí uveriť. Hej. A keď to uverí, tak vieme to precítiť aj na tej emočnej úrovni. A keď to precítime na tej emočnej úrovni, v momente si to preťahujeme. Čiže o emócie ide. Jak často se ti stává, že se do tebe zamilují tvé klientky? To neviem, lebo... Nemáš ty spätné vazby? Takto, ja si sa snažím si ich pýtať, ale tu by bolo možno vhodné definovať, že zamilovanie. Dobře, tak jakože... Crush, nebo... Že tě chtějí prostě vídat třeba i soukromě potom, že chtějí s tebou trávit třeba i ten čas. Cítíš prostě zájem ze strany té ženy. Tak ja tým, že sa snažím nejakým spôsobom profesionálne aj komunikovať, aj vystupovať, tak ja sa s týmto nestretávam. Nesetkáváš se pak s tím, že by ti třeba psali, kontaktovali tě a třeba, nie. Tak ty seš mi sympatický, pojď zajdem třeba na skleničku nebo tak? Nie, lebo ja veľmi jasne komunikujem to, že čo sa tu ponúka.
a ak má niekto sympatiu, ak so mnou niekto chce tráviť ten čas, tak vie v rámci tej služby samozrejme. A ak niekto má chuť teda spoznávať ma bližšie aj mimo služby, tak aby nemal nikto pocit, že to je niečo nedosiahnuteľné, tak ja, a nelen kvôli tomu, ale aj kvôli tomu, aby ja som bol taký akože od toho oslobodený, tak dávam tu možnosť, že však poď, ale ty vykonaj nejaké úsilie na to, aby to bolo možné, že ja ti nepoviem teraz, že jasné, bude to možné, však poď, tak podpor moje služby, ja neviem, však spoznajme sa cez toto a som otvorený. Hej, ale väčšinou teda to Jakože nikdy se ti to nestalo, že k tobě přišla, já nevěřím, že se ti nestalo, že k tobě přišla žena, která ti fakt jako se líbila, ty se zlíbil jí a vlastně tím to skončilo. Chápem, na čo narážaš. Ale áno, stalo. No, stalo. takže někdy se to stalo. Jasne. Jo. A stává se to často? No. Stává se to často? Vieš čo, nie, lebo ono, to je za mňa aspoň si myslím, že to je preto, lebo sme tak individuálni všetci a my tu nemáme byť, ja neviem, s 20, s 30, so 40. Každý pro každého. Každý pro každého, presne. Že hej, že sme tu fakt, že akože, že no vieš čo tým asi chcem povedať, že ako, nestáva sa to často a je to veľmi vzácne, keď tak by som to takto definoval. A máš teda partnerku teď nějakou? A mám, budem otvorený. No, musíš být otvorený. Jasne, jsme taky otvorení. Jasne. A ta je teda v pohodě s tím, jakou profesi máš? Áno, stretol som veľmi vedomú bytosť a teda je to pekné, keď niekto to dokáže komunikovať s nami na rovinu otvorene a že dokáže chápať a podporiť ešte. Hej, toto. Takže si predstav, že to je akože dosť vysoký level vedomia, že to niekto akože dokáže. Povíme si za 3 roky. Já jsem zvědavý. Já si myslím, že v tom začátku, ten první rok, my jsme se mnou o tom bavili. Nebo jak dlouho jste spolu vlastně, protože ta zamilovanost je nějakých 8 měsíců. Takto, ja tu zamilovanosť ako nevnímam nejak, že niečo, čo by som, ja to už nemám. Ja som není zamilovaný. Lebo ja si myslím, že zamilovanosť vychádza z niečoho, čo je také, že ako keby také pobláznenie, že možno za mňa vychádzajúce možno z nedostatku, že nemám a zrazu wow, že ja teraz mám, ale to je nejaký výkyv, hej, že to není niečo, čo by akože takto. Je to úroveň vedomia, je to skúsenosť, hej, bol som aj ja takto, že zamilovaný, pobláznený a toto, ale za mňa to není niečo, čo by už v nejakom leveli teda vedomia už malo mať priestor, že akože tu byť teraz pobláznený z niekoho alebo z niečoho. Nie, lebo ja chápem presne tie súvisy, že hej, že pracujem na sebe, vysielam nejaký vibe, takže zaslúžim si človeka, ktorý to ako keby celé chápe, čiže ja už ani som není teraz taký, že je z toho, že happy, aj keď som, že veľmi vďačný, veľmi šťastný, že to tak je, ale snažím sa držať ako keby na nejakej hladine, kde to úplne zbytočne nejakým spôsobom nenarúšam tú rovnováhu vesmírnu, hej, lebo som zistil, že keď to akože sme takí, že tak veľmi rýchlo vieme aj spadnúť dole, hej. Áno, pak zhučíme jak po klouzačce, áno. Ale partnerku na sítích neukazuješ? Má to svůj důvod? Jasne, však to chrániš, v podstate chrániš to a ani sa o tom nejak extra nevyjadrujem. Viem, že to nemusí byť niekomu príjemné na čo. Ale takto, keď je na rovinu otázka, je na rovinu odpověď. Takže já jsem si spíš říkala, no, že ty ženy, které by si tě chtěli objednat, by o to míň si tě mohli chtít objednat z nějakého důvodu. Ne, naopak, anebo by se mohli cítit bezpečně. Ano. Jako, jo? Já si myslím, že na mě by to třeba působilo, já když mluvit konkrétně o mně, tak když bych věděla, že ten dotyčný má partnerku, má nějaký život normální, tak na mě by to třeba působilo, já bych se cítila víc bezpečně. Když bych ho neznala, jo, na poprvé. Já bych se tak jako cítila, že prostě mi to přijde tak jako, jo, ale třeba to tak není, jo. Okay, ne, toto za mňa je to veľmi milé a veľmi akože sa teším, že to takto vnímaš, lebo presne toto už je ten vyšší level toho vedomia, kedy my už nejakým spôsobom, či už sa nebereme majetnícky, čiže ja tú partnerku aj tak, nechcem povedať mám, my tak sme spolu, hej, že ona nemá mňa, ja nemám ju, ale máme tu nejakú ako keby
zatiaľ ani nie, že ústnu dohodu, ale máme tu ten vibe medzi sebou a vieme, že čo by sa nám teda, my si to ani nemusíme hovoriť, že no asi by sa nám nepačilo, keby sme nejakým spôsobom ešte viedli s niekým nejaký milostný život alebo sexuálny teda, to teda je tak akože prirodzené. Jo, a čiže aj v tej službe napríklad v tom gentleman na prenájom nie je napríklad ten sex. Hej, aj keby si možno, že veľa ľudí to mohlo tak predstaviť, že však to je vlastne nejaký profesionálny spoločník, že gigolo, hej, ale to vôbec tak ja osobne sa tomuto výrazu vyhýbam, pretože nechcem, aby si to ľudia spájali s tým, aby si to spájali práve že s takým tým vyšším niečím, že je to sprievodca, či už transformačný, alebo sprievodca, ja neviem, na biznisové účely, hej, že si niekto, kto teda chce ísť niekam na nejaký jak sa to povie, kongres alebo niečo, hej, a nechceš tam sedieť na hoteli sama, ale zároveň nechceš byť ani s niekým, kto by nejakým spôsobom ťa chcel obťažovať, pretože si atraktívna žena napríklad. Takže si tě třeba pronajímají na víkend? Třeba takhle, jako toto, jedeš s někým, přesně jak teď si řekl, pojedu tam osamocená žena někde na konferenci a chci třeba si potom užít večer nějak příjemně ve společnosti někoho, takže prostě řekne pojď se mnou. A to je taky jedna z těch služeb a strávíte tam spolu nějaký příjemný čas. A je to aj v tom, že ja napríklad, že OK, ten sex tam nie je, ale čo viem pre teba spraviť, viem ťa objať. A tu tantru ještě ne snad? Viem ti spraviť krásnu masáž. Víš? No a level 3 teda, to jsme se k tomu nedostali, ty tantry, ano, máš tam ty 3 stupně, první, druhý a třetí a třetí je teda včetně masáže bodu G. Ano. Řekni nám k tomu něco víc. Tak to je taká moja špecialitka. Je to vlastne technika, ktorá teda sa používa na takzvané vaginálne mapovanie. Vnútri teda, ale aj chlapi to majú, tam sa robí zase mapovanie prostaty. Na týchto nazvime to svalových, lebo tam sú aj svaly, tam sú aj svalové tkanivá. A či už teda ženy to mávajú pri ťažkom pôrode, dajme tomu, alebo pri nevhodnom zaobchádzaní sexuálneho partnera, že niekedy môžu to baby mať z takého, že akože chalan nie je vedomý a nejak neoptimálne s nimi zachádza, alebo potom v tých takých smutnejších prípadoch pri sexuálnom zneužívaní. Tam vedia vzniknúť v týchto miestach nejaké bloky a teda tam existuje táto technika. No a potom samozrejme ide sa cez celé to mapovanie, je to preto, lebo vlastne tam nejakým spôsobom je to, všetko sa to naciťuje, ja to naciťujem, ja to nemám nejaké extra, že akože, ale teda čo sa týka bodu G, vieme presne, kde to je, hej, však máme niečo načítané, naštudované na Odzkoušené. Já ti rozumím, ale teďka, když jsi mluvil o tom vaginálním mapování, já o tom taky něco vím, slyšela jsem o tom, no ne, že bych to teda, já jsem to sama nedělala, ale jsou prostě různí lidi, kteří to komunikují a teď já vím, že u toho vlastně může dojít k tomu, že se ti to trauma vlastně projeví v tu chvíli. Ano, takže dejme tomu, ty tam někoho mapuješ, teď se jí projeví to trauma a to trauma je tak veliké, jak ty si s tím poradíš v tu chvíli. A můžu podľa poprosit trošku vody. Nech sa páči. Pardon, čo skáču do řeči. Tam nedosáhnu, děkuji. Mě trošku vyschlo v krku. No to věřím. Vaginální nechceme, mapování. Aby si vyschla, prosím tě, na míse. Děkuju. Děkuju moc. To opravdu gentleman, že rovnou nalévá vodu i mě, aniž bych si o to řekla. Ještě jsme zapomněli zmínit ty kytky, který jsi nám donesl, tak děkujeme. Ano, ty máme krásný dáreček, jsme dostali. Ešte raz tu trauma. Aha, trauma, áno, vyplaví sa. Väčšinou sa vyplaví teda smutok. Cítime sa byť sklamaný, smutný, možno nejaká taká tá po česky to je zášť, alebo teda čo, krivda. A teda áno, ja klientke dopredu poviem, že môže sa to stať, že sa nejaké takéto emócie objavia, lebo cez to, že ja sa tam snažím ten bezpečný priestor vytvoriť a teda ho aj tvorím, to príde. Ak to tam je, príde to. Lebo to nájdeme, v tom mieste to je niekde, nájdeme to, ono to vie prísť
a teda objaví sa to a ja si s tým radím, no podľa pocitu. Hlavne ide o to, že nechať to prejsť, tú emóciu. Nechať to prežiť, tú emóciu, aby ako keby, lebo väčšinou sú potlačené tie emócie. Hej, že väčšinou ten hnev, strach alebo niečo, nenávisť alebo toto, väčšinou si to človek zakáže a tým pádom to môže spôsobovať potom ťažkosti v rôznych životných oblastiach. A nejenom těžkosti, ale i nemoci. Nemoci. To je. Takže kdo má sklony ke gynekologickým problémům, právě to je adept, aby šel na takovéto mapování a mohlo by mu pomoci. Je to. Ja verím v to. Hej. Tým, že ja fakt tam sa snažím ísť fakt na čisto, hej, tak verím, že tam ten priestor vzniká a môže byť liečivý. Netvrdím, že 100% vždy je, lebo ja ako keby ja sa necítim to, že tak nejaký liečiť alebo nejaký guru. Ja som iba sprostredkovateľ. Ja tam tvorím iba ten bezpečný priestor a cez tie svoje dary, cez tú svoju schopnosť navnímať, nacítiť, to iba ako keby spolu dostávame von a ešte čo teda potom robím, keď už sa to stane, tak snažím sa teda tým objatím hlavne a tým takýmto blízkosťou takouto nenásilnou, že bez zámeru nejakého ako keby sexuálneho, že nemám potrebu mať s tou klientkou sexuálny styk, čiže čo je veľmi tiež oslobodzujúce pre tú ženu a teda cíti sa bezpečne, tak si to môže dovoliť. Či už... A možná, že o to víc to ty ženy pak chtějí, když ty to nechceš, ne? Nestává se to? Já si myslím, že nevzniká tam potom takové to, že vlastně ona mě není vyvíjen žádný tlak, on vlastně nechce, tak o to víc ta žena chce. Ako, všímam si, že akože sexuálne zrušenie tam nastáva, ale to chcenie, si myslím, že to takéto primárne nejaké zvieracie sexuálne chcenie, tam málo kedy cítim, že skôr to emocionálne bezpečie je tam také cenné, chcené a teda aj si myslím, že aj napriek tomu, že teda niekto to nemusí až tak čakať dopredu, že až takéto silné to môže byť, že je z toho taký... Ale keď vidí, že je pri niekto, kto to zvládla, že sa z toho nebojí, že ja v podstate nemám z toho nepríjemný pocit, keď to sa stane, napríklad ten pláč, lebo sa mi stane, že normálne začne klientka plakať, úplne plakať. Tak iba čakám, kým to odznie. A to je potom také, že no. Je to hezké poslání. A máš klientky, které si tě tedy objednávají opakovaně? Ano. A která třeba z těch oblastí, gentleman, striptér nebo ta masáž je taková u tebe nejžádanější? To, čo mám také najradšej? No spíš, co jakoby více si objednávají. Tak tá tantra, to je také najviac. Potom ten stripter a potom ten gentleman na prenám, to je taká skôr také, že akože áno, že aj to sa stáva, ale tu u nás v našej spoločnosti to ešte nie je také zaužité. Čiže ešte to není až také frekventované ta služba jako ty ostatné, že jakože tu frekvenciu to nemáš takovou. A ještě si tam měl vlastně, že jdeš příkladem třeba dětem, některé ženy, která je třeba samoživitelka a chtěla by, aby ty děti, pakliže jsou to třeba kluci, viděli, jak nějaký chlap funguje, opravuje něco doma, tak jak to probíhá? Áno. To napríklad keď si to ešte niekto tak nevie predstaviť, lebo predsa len v spojitosti s tým striptizom a tak čo ty mi chceš ísť ukazovať deťom, čo je akože správny chlap alebo čo. Ale tu v podstate ja však tak, jak idem doma s príkladom svojim blízkym, však máme doma 3 decká, hej, na jednom dvore má sestra, má 2 deti, jednu 12-ročnú babu, jedného 5-ročného chalana, ja mám 4-ročné dieťa, tak tam im neukazujem holú riť, alebo čo. Hej. Hej. Dobře. Aha. No, byla by sranda. Tak, možno. Jasne, takto. Ja si myslím, že tie decká v nejakej dobe tých 13-14 rokov už tú sexilotu začajú vnímať a vtedy som pripravený ich aj nejak viesť tým optimálnym štýlom, že nech sa toho hlavne neboja, nech sa toho nehambia, lebo väčšinou teda už v ránom detstve to vzniká, tieto rôzne bloky, hamba a tieto teda stud po vašom, že nemajú dostatok priestoru, napríklad, že ak už, aby som primostil k tým deťom,
Čiže možno ešte aj toto by sa dalo nejakým spôsobom komunikovať ako vzor pre deti, ale také tie staršie, kedy prirodzene už sa v nich tá sexualita zobudza, kedy teda nastáva puberta a je to tak, ale znova cez nejaký vzor. Čiže ja sa snažím pracovať viac s rodičom, aby ten rodič bol viacej uvoľnený. Ale keď nemá zrovna, napríklad teda, aby som to dokončil a uvedol do kontextu, keď nemá zrovna tá slobodná mamička po ruke toho tátka, alebo že nemajú to z akéhokoľvek dôvodu, tak viem napríklad toto, že presne, že ako sa pracuje manuálne, to je veľká vec pre deti, že vidieť chlapa manuálne pracovať, alebo potom nejakým spôsobom prekonávať samého seba, že ten chlap to má mať. A v určitom spôsobe alebo v určitom merítku aj žena toto má mať, tak jak som spomínal, že 80 chlap má mať 80 ten testosterón, 20 ten jemnocit, tak aj žena má mať 80 tú ženskú esenciu, ale 20 napríklad tú mužskú, aby ste sa vedeli ochrániť, nastaviť si hranice, povedať si s tou chlapskou esenciou, dajme tomu, keď nemáte chlapa po ruke, zaťahnuť si tú žiarovku, že OK, je to v poriadku. No a v podstate toto vie byť taký ten vzor pre to dieťa, že ten chlapský, akože tá chlapská esencia. To by mohla být hezká osvěta. No a na závěr bychom... Já bych se ještě zeptala, ty tak uděláme střih. Uděláme střih. Ne, nemusíme. Protože už skoro je konec, víš. Ne, já se chci jenom zeptat, kde všude působí. Jako aby věděli ty, co nás poslouchají, ty jsi z Bratislavy. Okay. Možná by bylo dobré říct, protože myslím si, že hodně těch našich sledujících je z Prahy. Praha okolí. Funguješ i tady nějak? Samozrejme, ja som v podstate mobilný, čiže viem prísť kamkoľvek. To si myslím, že je důležité říct, protože aby neodradilo zase ty sledující, třeba kterým se budeš líbit a řeknou si, tak to bych chtěla vyzkoušet, ale Bratislava to je daleko, takže je možné se individuálně domluvit. My na tebe samozřejmě dáme kontakty. Je to všetko na dohode. A teď může přijít závěrečná tečka. Já myslím, že právě závěrečný opening toho, co teprve přijde. Ano. Ano, a to bude ten tanec a striptease. Ano. Ty jsi to úplně snad zapomněla, nebo ty nevíš, proč jsme si ho tady pozvali? Do toho tématu, že jsem úplně zapomněla, co bude následovat. No, tak co, nám něco jakože přeto. Ukážeš nám, pojďme ukázat aspoň trošku z tvého umění. Jasně, velmi rád. Jako to je hezký, není proč se stydět, je fajn jako ukázat, na co se můžou těšit. Áno, no za tých 10 rokov som to už trošku vypiloval. Nepochybujem. My tě sledujem, tak my víme. Ďakujem. A snažím sa už aj do toho tanca preniesť tú terapeutickú esenciu, aby to malo nejaký... Že aby to nebolo iba také, že no pekný si môj a čo teraz, hej. Ale aby som teda... Ja rád v tom tanci tie dámy ako keby... tvorím také výnimočné. Že aby sa aj oni cítili v tom, že aby sa tam necítili iba jak také, že no, dobre, ide tu o teba. Nie, rád to všetko, to, čo teda na sebe už som akoby nejakým spôsobom vyriešil a rád to dávam do placu a rád ide o ten vibe vlastne. To je iba akože tá energia, ktorú tam dám a na ktorú pozvem ako keby aj tú dotyčnú alebo tie dotyčné. A teda pozývám vás. Jakože chceš, aby se zapojili ty ženy prostě aktivně do toho vystoupení. Áno, môžu sa... A nestává se ti, že to třeba někdo nechce? Stáva, ale vtedy v tú chvíľu nemusí, samozrejme vtedy toto chápem a je to keď tak veľmi decentné, že alebo vôbec, že akože samozrejme nechám teda... Ty abys mě nerozved, víš, jako na teda vdaná nejsem, ale když to tady půjdu na tvé vystoupení a pak teda musím odstranit z těch sledujících toho mého muže. Tenhle příspěvek, promiň, jsi nějak vypadl z těch sledujících, já nevím. Ty už to ale varovala dopředu, co bude, tak on už se na to připravuje. Ale ty můžeš. Já můžu, no. My to máme jako na ten striptease se dívat. Pohode. Nedívat se taky samozřejmě, může se jí zapojím, ale... Jasne, nech sa páči, takže vás pozývam na také pekné miesto. Ano. Kde som teda ubytovaný dneska až do zajtra, sme tu aj s mojím parťakom, takže rád vám toto umenie predvedem a
My ho rádi zazdílíme, aby ženy věděly, co si pod tím mají představit. My nejsme lakome. Ne, my jako rádi. Tak to veľmi teší. Skvělý. Bylo to úžasný, velmi inspirativní, moc děkujem. Ďakujem aj ja krásne za pozvání. Ano, my jsme opravdu chtěli, aby tady hodně vyniklo, protože tě sledujeme obě dvě a vnímáme hodně i tu roli toho kouče, toho, že opravdu ty jsi schopen předat mnohem víc, než možná někdy na první pohled může působit. A o to nám tady šlo, jo, aby jsme trošičku ukázali, že opravdu v té hlavě to máš velmi srovnané, že to není jenom o tom ukazovat to tělo, sahat na nějaké tělo, ale že to má mnohem vyšší význam a že dokážeš předat mnohem víc těm ženám. To jsme tady chtěli a doufejme a byli bychom velmi rádi, kdyby to tady i taky takhle vyznělo. Ďakujem krásne. Děkujeme moc. Takže děkujeme, že jsi přijel a my se těšíme na část 2. Poďme na to. Druhý díl. Poďme na to. Super.